Poď. To je ten čurák. Miro? Zavri dvere. Netreba to tu trošku zrieť. Jestli človek. Stoj, takhle. Nepočuješ to komedy. Jak tam niečo stojí. Počkaj. Pochodí. Fuck. Keď budete chcieť zase, tak poďte. Stoj. Také nohy. Pozri sa aspoň hrdí. A ideme od go. Ideme od Máte padáš, a drž. Takto ostaň. Daj mu radu. Postav sa na zemi. Mortal, sprav mortal. To dobre deti. Zaraz. No to je taký francúzak. Humor spočíva. To daj mu pusu. Daj mu. Stoj! Nechaj ho. Teraz ho pustí dole ešte raz. Pozval sa. Milé dievča, diva, ste vy dospelá žena? Zavolajte políciu. Svedka sa byť. A jak to zabíjať nebude? Ono ochráni. Mám minerálku. Taliansku. Kvalitná. Ja to nedá. Jeden mŕtvý. Jeden víťaz. Dobre, ako to ukončíme? No, neviem. Kto sa bije za svoje práva? A si môžete pozrieť na STV1 od 20. Prináša ICQ, MTV, Biza a T-Life Parade. Koniec. Chcete ochranu? Pondio je tu vlastne služba. Pozrite, dvokrát. A teraz dvokrát. Chcem vám predložiť. Koniec.